Ahojte, moje meno je Samuel Janci a vítam vás pri novom videu. Keďže môj content je zameraný na politiku a ekonomiku, chcel by som pripraviť sériu, v ktorej sa spoločne budeme venovať aj významným politikom a ekonómom, ktorí zanechali stopu v tom, ako funguje dnešný svet. Mojím cieľom je priblížiť vám ich príbeh jednoducho a zrozumiteľne. A chcel by som, aby ste pochopili a zistili, čím boli výnimoční a prečo je dôležité o nich hovoriť aj dnes. Možno si myslíte, že ekonómia je suchá alebo nudná veda, no v skutočnosti má dopad na náš každodenný život. Ľudia, o ktorých budeme hovoriť, svojimi myšlienkami a rozhodnutiami nasmerovali vývoj spoločnosti, ovplyvnili to, ako fungujú štáty a trhy, ale aj to, ako sa rozhodujeme my sami. Začíname s jedným z najvýznamnejších ekonómov všetkých čias, s Adamom Smithom, ktorého myšlienky formovali to, čo dnes nazývame kapitalizmom, voľným trhom a vlastne aj samotnou ekonómiou ako vedou. Adam Smith sa narodil v roku 1723 v škótskom mestečku Kirkcaldy. Už od malička ho zaujímalo to, ako funguje spoločnosť a aká je úloha jednotlivca v nej. Študoval na univerzite v Glasgowe a v Oxforde, kde sa stretol s vplyvnými mysliteľmi svojej doby. Po ukončení svojho štúdia sa stal profesorom a začal prednášať filozofiu a logiku. Počas svojho života sa stal aj učiteľom mladého šlachtica, vďaka ktorému precestoval veľkú časť Európy, kde sa stretol s ďalšími významnými osobnostiami, ako napríklad Kenne alebo Turgot, čo ho ešte viac ovplyvnilo. Smith napísal dve zásadné knihy. Prvá z nich, Teória morálnych citov, sa venuje otázkam morálky a správania ľudí v spoločnosti. Druhá, oveľa známejšia, je Bohatstvo národov. Táto kniha je považovaná za základný kameň modernej ekonómie. Čím bol Adam Smith taký výnimočný? V jeho dobe prevládal názor, že bohatstvo krajiny sa meria množstvom zlata a striebra, tzv. Merkantilizmus, ktorého bol on veľkým odporcom. Smith tvrdil, že skutočné bohatstvo je v tom, čo krajina dokáže vyprodukovať a vymeniť, teda v práci, výrobe a výmene. Najznámejšou Smithovou myšlienkou je neviditeľná ruka trhu. Veril, že ak každý človek sleduje len svoj vlastný záujem, v skutočnosti to môže pomôcť celej spoločnosti. Trh sa dokáže podľa neho do veľkej miery regulovať sám, bez potreby neustáleho zásahu štátu. Týmto položil základy klasickej ekonómie a ovplyvnil celé generácie ekonómov. Od Ricarda cez Milla, dokonca aj na Marxa, ktorý na Smitha reagoval. Ďalším dôležitým pojmom je delenie práce. Smith dokázal, že ak sa ľudia špecializujú na konkrétne úlohy, dokážu vyprodukovať oveľa viac, ako keby každý robil všetko sám. Tento princíp je základom modernej výroby a priemyslu. Aj keď Smith veril v silu voľného trhu, nebol úplne proti zásahom štátu. Podľa neho by mal štát zabezpečovať obranu, spravodlivosť a niektoré verejné služby, ktoré trh sám nezvládne. Prečo je Adam Smith dôležitý aj dnes? Jeho myšlienky ovplyvnili nielen jeho dobu, ale aj celé generácie ekonómov a politikov. Koncepty voľného trhu, konkurencie či neviditeľnej ruky sú základom mnohých ekonomických teórií a politických rozhodnutí aj v súčasnosti. Vďaka nemu vieme, prečo je dôležitá sloboda podnikania, prečo rozdelenie práce zvyšuje produktivitu a prečo je niekedy lepšie, keď štát nechá veci na samotných ľudí a trh. Adam Smith bol človek, ktorý zmenil pohľad na to, čo vytvára bohatstvo spoločnosti a ako by mala fungovať ekonomika. Jeho myšlienky sú stále aktuálne a pomáhajú nám pochopiť to, ako funguje svet okolo nás. Ak vás zaujímajú ďalšie významné osobnosti politiky a ekonómie, nezabudnite mi dať subscribe a kliknúť dole na zvonček, aby vám už ďalšie videá z tejto série neunikli. V ďalšom videu sa pozrieme na významnú osobnosť, ktorá taktiež zmenila ekonomicko-politické vnímanie a dejiny. Ďakujem, že ste sa dostali až sem a teším sa na budúce.